Na kúpanie to dnes síce ešte nie je, ale na rýchlu kávu na terase už áno. Vítajte v Novej Dubnici, kde mám pre vás pripravenú novú ponuku. Priestranný trojizbový byt. Poďte sa so mnou naň pozrieť. Byt má výmeru až 77 m2 a výbornú dispozíciu. Vľavo sa nachádza veľká spálňa a detská izba. Napravo nájdete obrovskú kúpeľňu s vaňou a sprchovým kútom a samostatnú toaletu. Dennú časť tvorí veľká obývačka prepojená s kuchyňou a určite oceníte aj priestrannú špajzu. V okolí nájdete všetko, čo potrebujete. Školu, škôlku, obchody, kaviarne, reštaurácie či športoviska. Ak vás táto ponuka zaujala, zavolajte mi a dohodnite si obhliadku. Som Michal Mišovec a som z Rado Reality.